Je skvelé, že máte záujem o náš portál. Je to užitočný nástroj, ktorý vám ušetrí obrovské množstvo času, rozšíri vašu ponuku a zaistí vám tie najlepšie ceny nákupu. Poďme sa spoločne pozrieť, ako funguje. Prvým krokom je registrácia. Vyplníte údaje o svojej firme a dáte registrovať. Ak ste predajca pneumatík, registráciu vám obratom potvrdíme. Portál je teraz pripravený k použitiu. Je to pre vás v podstate taký super zrychlovák. Zatiaľ, čo predtým ste potrebovali mať niekoľko záložiek v internetovom prehliadači a hľadali ste pneumatiky u tucta dodávateľov, odteraz vám bude stačiť jedna so všetkými produktami. Samotná práca s portálom je veľmi jednoduchá. Kliknite na pneumatiky a v nasledujúcom kroku filtrujte online dostupné produkty nad viac ako 100 dodávateľmi z niekoľkých krajín. Filtrovať môžete ľubovoľne, napríklad podľa termínu dodania. Nakoniec kliknite na vyhľadať. Na vybranej pneumatike následne nájdete porovnanie dodávateľov podľa ceny, množstva a termínu dodania. Vyberať môžete medzi vlastným rozvozom alebo balíkom. Cena vybranej prepravy je už vždy zahrnutá do výslednej ceny. Vyberiete si dodávateľa a pridáte do košíka, ako v bežnom e-shope. Pneu B2B je smluvným partnerom dodávateľov, preto môžete platiť cez nás na jeden bankový účet. Potvrdíte a je to. Vytvorenú objednávku si teraz môžete spárovať so zakázkou. Budete tak mať prehľad nad termínom montáže a pripravenosťou tovaru. Sledovacie číslo a faktúry k tovaru od jednotlivých dodávateľov potom nájdete v sekcii objednávok. Je to jednoduché a rýchle. K samotnému portálu vám ponúkame tiež zákaznícku linku, ktorá všetky problémy s dodaním pneumatík vyrieši za vás. Portál Pneu B2B je revolučný nástroj, ktorý premení vaše pracovné prostredie. Budete mať čas nielen na úsmevy zákazníkov, ale aj na úsmevy vaše a vašich spolupracovníkov. A to je iba začiatok. Ponúkame vám ďalšie chytré nástroje, ktoré premenia vaše pracovné prostredie. Pozrite sa na naše ďalšie produkty.